Zdravím vás, gameri, vážení diváci, vítajte pri novej reakcii a nedávno nám české štúdio Warhorse oznámilo Kingdom Come Deliverance 2, ktorú som síce nehral na kanáli, ale hral som ju osobne. Nehral som len DLCčka, takže možno ak bude niekedy séria, tak aspoň niečo bude First Will. Každopádne, česká je RPG, realistické české RPG, prostredia Českého kráľovstva pokračuje a som zvedavý, kam to pôjde, takže upozorňujem, budú to trošku spoilery, ak niečo poviem, ako skončila pôvodná hra, ale verím, že keď pozeráte tento trailer, tak tým rátate, takže poďme na to. PEGI 18. Takže válka nejako pokračuje, super. Krásne to prostredie. To je ten typek z jednotky, že? Markard, alebo ako sa volal? Henry! Inji! Becoming more than a peasant. The trouble with an adventurous life, it can end before it gets started. Congratulations, Sir Knight. You finally become a man. Aj. Wake up. Pull yourself together, Henry. Jeda ten súbojak. Uša! Nobody will hand anything on a platter. Ištváň, alebo ako sa volal. To men like you and me. You still have a long way to go till your work is done. Okay. O merciful God, be kind and protect us. Uh-oh. So we don't blow our arses off. Amen. Počkaj už tento rok. Niekto mi hovoril, že tento rok a... Okej. Vidíte niečo, čo sledujem. Každopádne, poďme teda na rozbor. Pokračujeme teda v príbehu po jednotke. Henry, teda Indra. Ja hľadal som to v anglickom dubbingu, nehral som to v tom fanúšikovskom, ale tom českom dubbingu, takže som zvyknutý na Henryho. Dobre, takže nejaká válka, nejaké obliehanie to vyzerá byť. Nejaké dielo, jasné. Ako sa to volá? No nie, katapult. Zabudol som ako sa to volá. Trebušet. To asi nebude z jednotky, že? Lebo v jednotke bolo obliehanie. Okej, krásne prostredie. Akože... Česko, veľmi pekné. Skoda, že nepôjde na Slovensko. My sme tu mali tiež, máme tu veľa hradov. Možno by to stalo za to, ale pokračujú v príbehu Henryho. Oprava, je to 18+, takže prečo nie? To som rád. Som rád, že to nebude rozprávkové. Je to proste... Snažia sa do toho realizmu. Tento, to je typek z jednotky. Ten bol so Žigmundom luxemburským. Markarc, nejaké také meno. Nie som si istý. Zabil nám otca Kováča, čo asi nebude tento. Mesto? Budem úprimný, neviem, aké je to mesto. Počul som niečo ako Kutná hora, že sa má objaviť v reále. Neviem, či to je priamo ono. Ospravedlňujem sa, ak to pozrite niekto z Česka. Úmyslom nie je toto. A vyzerá to tu veľmi krásne, takže ak tam niekto spoznáva svoje domovské mesto, tak paráda. Henry, trošku zmenený, stratil takú...
Neviem, čo to znamená, že dospel alebo zmenili engine a lepšia grafika, ale myslím, že by to trošku horšie, ale to je iba moja vec. Jasné, chcel si byť viac ako osadník, nechcel si byť sluha. Vlastne stal si sa synom šlachtica v jednotke. Spoilery. Asi smeruje, že to má byť svoj rytier. Nejaká svadba. To je nejaký ďalší hrad a asi niekto otvorí bránu a prepadnú. Neviem, čo to znamená. A tu asi... Akože budeme sami na vlastnú pesť chodiť po krajine a hľadať asi toho hlavného. To je nejaké stretnutie. Dobre, teraz taká otázka. To je teda Indra, Henry. A toto je ptáček, alebo ako sa volá v češtine? Ten typek, lebo vyzerá. A toto mi pripomína hrad z jednotky Timeberg, ale to nemôže byť ono. To by zmenili radikálne. Ale takýto podobný prístup myslím, že bol do hradu, ale... Nie, to nie je ono. On mal kamenné hradby. To bude nejaký iný hrad. A robia tu stále neplechu. Vlastne Žigmund chce k trón, že? Gratulujem ti, rytier. Tam sa konala tá svadba podľa tých záberov predtým. OK, súboja, ktorý mi trošku nevyhovoval, ale zvykol som si. Vtipné je, že iba pár súbojov je povinných s mečom. OK, toto sú vyzerá nejaké nočné mory. Počka, toto bolo asi podstatné. Jasné, to je náš kováč, taťko a mamka. Ak sa nemýlim, tak iba mamka je skutočná mama a kováč je len, no, adoptívne, a bol to otec doslova. Daj sa dokopy, Henry, takže nás nejako zrania. Toto vyzerá meč ako meč pána Racka. Takže aj ten zomrie v tejto hre? Keďže ten meč máme my. Vlastne mal ho Ištvaň, takže ten meč asi nezískame možno v rámci hry. Kúša. Priamo na jazde na koni, veselé. Bitka v nejakom meste, takže bude nejaká veľká bitka, kde budeme pomáhať niekomu. No, toto je Ištvaň, to bol jeden zo záporakov jednotky. Ako je strašne ma pletie tá grafika. Toto... Takto sme boli aj v jednotke zajatí. Stane sa to znovu, alebo to len akože robia z jednotky zábery? Lebo toto mi pripomína, že sa stalo v jednotke. Ste tam jeden moment zajatí a... Staranie o psa, paráda. Bitka na hrade. Strelné zbranie jednoduché. Bastard. Sedliak. Počkaj, čo to bolo? Bastard, sedliak. Sirota a milenec? Kto to je? Vráti sa vôbec Tereza z jednotky? Bojovník, OK. Takže vyzerá to, že autori zmerujú na väčšie súboje. Ale budú to držať ako samozrejme v rámci toho sveta, čo tu máme. Jasné. Dnes... Samozrejme, zase tu je taký problém. Ako vysvetlia, že Jindra, Henry je zase slabý, lebo musíte zase levelovať, že? To sa mi vždy páči. Asi nás nejako zrania na začiatku hry, kde sme nabušení, krásna zbroj a všetko zase stratíme. Je Henry zo Skalice, mladý chlapík, ktorý je chytený v epickom dobrodružstve pomsty a objavov skrz krásny, ale brutálny stredoveký svet. Prichádza na PC, Xbox a PlayStation 5. Xbox, poviem, myslím tým obidve tie konzoly. Čo je trošku škoda, lebo som rád, že tam nie sú staré konzoly, lebo to nebude, nebo niekedy je to problém. Dobre, ľudia. Už to máme ale na Steam, takže poďme ešte tam. OK, takže Steam stránka, toto vyzerá, že to je ten istý trailer, takže to nemusíme riešiť. Hej, na konci ako sa odpalia, to je dobré tiež osaj. To, počkaj, takže krásne to prostredie. To sa mi páčilo na jednotke, ktorá myslím, že vyzerá krásne na teraz. Tu naspäť, ako sa volali? Nie, Tatári, ja som zabudol, ako sa volajú tam. Nie, Kurdi. Vladislav 5. Porov. Ako sa volali? Kumani! Kumani! To je ono! Kumani!
No, ja som si spomenul. OK. V akcii ozaj Kingdom Come Deliverance v momente, keď to natáčam, toto video. Samozrejme, problém je, že je to 23.4., takže neviem, kedy to končí. Počkať. 25. to je 2 dní, no ja neviem, kedy toto vydám, takže je to jedno. To je to veľký príbeh, toto romantické lesy, údolia, oho. Veľko po cestu z Kovárskej dielny až na Kráľovský dvúr. Že by sme stretili Václava a Žigmunda osobne. Kutná hora. Takže to veľké mesto je asi Kutná hora, čo je super. Kde je Indra? Pomsta. Akože proti Markarcovi, alebo ako sa volal? Neviem, to jeho meno, pardon. Ten polohlavý, čo mal také tie fúzy. To je jeden zo záporákov, teda. On sa vlastne veľmi v tej jednotke neobjavil, takže asi to nechali až do dvojky a je to takto. Rozhodnutia, to by bolo super. Dúfam, že to sú vážne rozhodnutia, lebo jednotka vlastne nemala rozhodnutia, že by ste mohli zmeniť tú hru, iba no, reputácia, či ste pomáhali alebo kradli, ale nebolo tam rozhodnutia, takže dúfam, že rozhodnutia áno, zlepšujte jeho vzhľad, výzbroj, dovednosti, doké to je. Alchymia, kovárstvo, to bolo všetko v jednotke viac menej. Počkať, kovárstvo myslím, že úplne nebolo, alebo bolo? Nie, bolo, musíte tam niečo robiť. Otvorený svet, je krásny, ale krutý. Šlachtic, žobrák, dobre, takže nejaké vedľajšaky a podobne, paráda. Hospody ako zjaj s farárom, hehehe. Voňavé lázne, okej. Okay. Autentické súboje, joj. Tak súboj, ak bude veselý. A má to teda výsť 2024. To znamená asi, že najskôr v druhej polovici, teda na jeseň najskôr alebo v zime. Dobre ľudia, každopádne, vyzerá to veľmi pekne. Som rád, že to pokračuje. Jediné, čo mám takú ma tak trošku mrzí, je, že Warhorse, ozaj, Royal Edition so všetkým za 8 euro momentálne. Tak asi na to veľa ľudí využilo. Oplatí sa, k jednotku môžem odporučiť. DLCčka neviem povedať, ale vidím, že DLCčka tu majú nejaké... Hej, From the Ashes som hral, to je, že budujete osadu. Takú, čo oslobodíte v jednotke, tam boli banditi. Umen s otcom nehral som ani tieto dobrodružstva pána ptáčka. Hej, to je ten, čo som myslel, že je na tej hradbe. Takže to nemôžem odporučiť tieto dve, iba to stavanie, bolo to také príjemné, ale musíte mať veľa peňazí. Každopádne jednotku naozaj môžem odporučiť a to som chcel povedať, že jediné, čo lutujem, točíme takto. Ono to asi teraz už je jedno. No, tuto ešte vydávalo Warhorse samostatne, toto boli asi nejaký zahraničný iba. Škoda, že Warhorse nedostali nezávislí, že by to mali sami. Dúfal som, že to bude taký pod pánom Vávrom, taký trošku CD Projekt Red, že bude samostatné nezávislé štúdio, ktoré bude aj sebestačné, ale sú pod Deep Silver, to je myslím, že Embracer Group, tá veľká, takže snáď ich nezrušia, ak by to bol neúspech, sa budú môcť pokračovať a budú sa zlepšovať ako CD Projekt Red. To je také moje želanie, aby v Česku, a rád by som bol niekedy aj na Slovensku, aby vzniklo také štúdio, že oh, to je ten náš CD Projekt Red, viete. Lebo aj Poliaci, som veľmi rád, že sú stále nezávislí, je to super a dúfam, že im to vydrží a že facka do Cyberpunku mi postačila a Kingdom Come Deliverance. Dúfam, že niekedy zahráme jednotku. Asi to niekedy uprednostním, ak sa ma teda približí tá dvojka, lebo to ma veľmi bavilo. Uvidíme. Každopádne ďakujem za sledovanie tohto videa, tejto reakcie. Uvidíme sa niekedy pri nejakej ďalšej alebo pri nejakej let's play sérii, čo prebieha na kanáli. Majte sa!